8. marec patrí všetkým ženám. V Holíči sa vždy ctil Medzinárodný deň žien. Pán primátor, ako vnímate tento sviatok? V priebehu roka minimálne 3 krát, ale bolo by dobre, aby tých 365 krát v roku sme na tie svoje ženy, a to už je jedno, či sú to mamky, partnerky, manželky, priateľky, mysleli. Pred 3 týždňami sme tu mali Valentína, sviatok zamilovaných. V máji tu máme Deň matiek, kedy si spomíname a pripomíname nielen svoje mamky, ale aj svoje manželky, ktoré nám dali syna či dcéru. Avšak k 8. marcu mám ja naozaj taký vrelý a blízky vzťah, veď to je sviatok, ktorý je tu pomaly vyše 100 rokov, od roku 1908, kedy sa zbúrili proti tým zlým podmienkám pracovným krajčírky v New Yorku. Ale poďme k nám do Holíča. Áno, vždy sme si zavolali naše ženy, poďakovali im. A teraz aj ja ich chcem poďakovať, nielen v mene svojom, ale v mene všetkých holíckych mužov a chlapov, ktorí vždy majú nejakú tú ženu pri sebe. A som presvedčený, že tá vďaka je naozaj úprimná, lebo nebyť tých žien, tak tu nie sme ani my. A treba im poďakovať za to, že, a to si priznajme, že ten ich život oproti tomu mužskému je o mnoho zložitejší, náročnejší a ťažší. To je proste fakt. Treba im poďakovať za to, že aj v tomto zložitom období sú v tej prvej línii. A či už sú to lekárky, sestričky, pracovníčky v obchodoch, predavačky, dobrovoľníčky, či sociálne pracovníčky, patrí im vďaka za to, že sa ujali tej svojej funkcie a tej svojej zodpovednosti a povinnosti a splnili si ju na jednotku. Veľa ľudí, najmä teda tých mladých, nepozná alebo veľmi nevníma tento sviatok. Prečo je tomu tak? Možno je to tým, že tá mladá generácia žije ten digitálny život. Asi tým. Ale som presvedčený, že ako budú zreť, tak si budú uvedomovať tú potrebu poďakovať tým našim ženám. Holíči zaujímavý aj tým, že veľa žien zastáva významné funkcie, či už teda v meste, alebo aj v školách. Áno, samozrejme. Aj v meste mám vedľa seba pravú ruku viceprimátorku, ľavú ruku prednostku úradu, je tu pani hlavná kontrolórka a takmer na všetkých oddeleniach, myslím si, okrem oddelenia sociálneho a bytovej politiky, je na poste vedúceho referenta žena. Takže proste to je holý fakt. V ženskom kolektíve sa mi pracuje veľmi dobre, lebo všetky tie moje kolegyne sú dôsledné, o pracovitosti ani hovoriť nejdem a myslím si, že tú svoju pozíciu zvládajú z bravúrova na jednotku. Možno treba spomenúť aj osamelé matky, ktoré to majú nielen v živote, ale aj v spoločnosti dosť náročné. Áno, aj v Holíči máme také. A hlavne to, čo som pred chvíľou spomenul, to oddelenie bytovej politiky. Vždy, keď si zažiada osamelá matka s jedným, alebo niekedy s dvomi či s tromi deťmi o byt, tak býva jej prednostne vyhovené a nikdy tá komisia, ktorá od tých prideľování bytov rozhoduje, nemá s tým absolútne žiaden problém, aby sme takejto osamelej žene a hlavne keď má takéto záväzky pomohli. Čo by ste chceli povedať na záver, možno za všetkých mužov? Zaželať nielen tým našim holíckým ženám, ale ženám na celom Záhorí, na celom Slovensku, hlavne veľa prepotrebného zdravia dnes, osobnej rodinnej pohody a aby na mužoch našli vždy tú potrebnú oporu.